Ľudia, ahojte fanúšikovia, ahojte v roku 2023, ja vás srdečne vítam, ľudia. Jaj, dlho sme neboli na livestreame, ešte počkáme, kým tu niekto nabehne. Ešte zatiaľ dáme share, ideme našerovať a na pár minút urobíme live stream. Ľudia, tešil som sa na vás. Aj. Ale v skupine občianska komisia. Ako ste strávili Vianoce? Napíšte mi do komentáru. Ja kým ja to ešte nazdielam. Ako ste strávili Vianoce? Ale stredisko. Som sa rozhodol pozrieť dobre pre live stream, pre živé vysielanie. Lebo tie Vianoce boli také šaliaté. Takže to nebola žiadna sláva. Čo vám poviem? No, dial sa veľa zlého na Vianoce. Dialo sa strašne veľa zla. A už je to, chvála Bohu, za mnou. A kúbovňa. No, takže vás vítam, ľudia, v novom roku. Už som to trošku nazdielal, tento live stream. Prajem vám všetko dobré v novom roku, ľudia. Aby ste boli zdraví, šťastní, aby sa vám splnilo, po čom najviac túžite, aby vám vyšli vaše túžby, predstavy, predstavzatia. Už som rozmýšľal, že aj že už skôr, že už na 1. januára urobím vysielanie alebo nejaké to video. Ale proste sa mi nedalo. Žiaľ, Vianoce som strávil v karanténe spolu s niektorými mojimi blízkymi. Bol som pozitívny, takže žiaľ, Vianoce som preležal. Ale už je to, chvála Bohu, za nami. A verím tomu, že tento rok 2023 hádam a dúfam, že bude trošku lepší. Čo vám poviem? No proste, bolo to šeliaké. Dusilo ma, píchalo ma na hrudi tých osov, že to bolo niečo strašné. Tam sme doslova skapíňali. Aj bolo nás viacej. Dal som si potom urobiť aj rentgen plúc. Ten našťastie je v pohode. Ale dúfam, že už sa na bližšiu dobu niečo takéto nezapakuje. A ide sa ďalej, ľudia. Ide sa ďalej. Ja skúsim ešte zavolať Bavolárovi, aby vám aj on poprial všetko dobré v novom roku. Tak skúsime vyhľadať Bavolára. Strašné. Proste strašné, koľko ľudí je chorých, koľko ľudí, ja neviem, čo to sa do frasa deje, ale proste je strašné, koľko ľudí už zomiera, hej, koľko osobností pomrelo v tomto roku. Ach, nech už je to za nami a nech máme tento rok 2023 lepší do frasa, lebo je to zlé. Je to zlé? Dobre, vyhľadáme Bavolára. Vyhľadáme Bavolára.
Dáme s ním Rachel, bo ešte som s ním nekecal z Bavoáru. Ešte som s ním nekecal. Tak. Uvidíme. Uvidíme, či zdvihne Bavoár. A čo porába Bavoár? Už spí asi. Ja musím potom vyhresiť, že není na telefóne. Nevadí. Píšte ľudia, píšte komentáre. Píšte komentáre, lebo dúfam, modlím sa, aby bol tento rok 2023 lepší než ten 2022. Fakt, lebo už nech nás už prídu tie choroby kadiaké a tieto svinstva, čo sa tu dejú. Lebo to je strašné. Strašné. Bavoár spí asi, lebo nedvíha telefón. Takže. Takto. Skúsim ešte raz zavolať. Bavoár nespí za tým telefónom. Nespí. Tak nič, spí. Spí za telefón. Tak nič. Dobro, ľudia. Tak, tento kratučký stream som chcel urobiť. Aspoň na privietanie nového roka. A čo vám prajem, aby ste boli hlavne zdraví a šťastní v novom roku 2023. Takže dúfam, že sa čoskoro uvidíme pri ďalšom videjku, že Bavoár už nebude spať za telefónom, až bude prítomný. A radujte sa, tešte sa z každého dňa. Majte sa krásne. Pa, pa.